Opustené novinové stánky, stánky rýchleho občerstvenia po tom, čo ich majiteľ prípadne prevádzkovateľ opustí, pomaly chátrajú. Bežne sa na ich stave podpíšu aj vandali. Na jeden stánok, ktorý už dávno neslúži svojmu účelu, nás upozornil náš divák. Zrúcanina malej stavby stojí pri moste VSS vedľa zastávky mestskej hromadnej dopravy. O problémovom objekte na miestnom úrade mestskej časti Juh vedeli a prípadom sa už zaoberali. Ešte v marci vlastníka upozornili na to, že nedodržuje právne predpisy o územnom plánovaní a stavebnom poriadku. Úrad sa odvolával aj na záväzne nariadenie mestskej časti Košice Juh o udržiavaní čistoty a verejného poriadku. Z neho vyplýva, že vlastník zodpovedá za estetický vzhľad celého objektu, vrátanie okien, pivničných priestorov, fasád, striech, komínov a plotov. Napriek tomu, že vlastníka vyzvali k náprave aj po 8 mesiacoch, stále špatí okolie. Dôvodom je zrejme to, že výzvy si vlastník neprevzal. Mestská polícia ho nezastihla na jeho adrese trvalého pobytu a príslušný stavebný úrad nemá novú adresu. A tak sa na odstránenie tejto skládky odpadu zrejme poskladáme všetci. V septembri totiž mestská časť posunula prípad majiteľovi pozemku a magistrátu mesta Košice, aby nechal predmetný stánok odstrániť ako nelegálnu skládku objemného odpadu. Silvia Karoliová a Anna Činčárová, Televízia Naša.